Nuda je ešte tam do papučky. Čo sa stalo? Ty si počul dačo? To nič, to len u susedov. Nič, to u susedov, Jakubko. Čo tam vidíš, koníka? Tam je koník. Ideš za koníkom? Tam je koník, áno. Kuk! Jej, môj koníček. Môj. Pohľadkaj koníka, urob koníkovi, môj. Búcha dobre? Áno, dobre búcha. Ešte pobúchaj, či dobre búcha. Lev tu je. Aj čo tam je ešte? Brum, brum. Brum, brum. Aj čo tam je ešte? Žirávka. Áno, brum, brum. Aj lev? Áno, aj lev tam je. Aj pruhovaný koník. Ako robí zebra? To je taký pruhovaný koník. Áno, a macko ako? Brum, brum. A autíčko? A autíčko ako robí? Kde máme autíčko? Kde je auto? Kde je? No, kde je autíčko? Utekaj za autíčkom. Brum, brum.